Najmä popoludní. Denné teploty vystúpia na 11 až 19 stupňov. Fúkať bude ešte severozápadný vietor rýchlosťou zväčša do 10 km za hodinu, ktorý bude takisto k večeru slabnúť. Slabé ojedinelé prehánky sa zajtra môžu vyskytnúť aj na severe východného Slovenska. Inak bude prevládať polooblačná obloha a denné teploty vystúpia na 12 až 17 stupňov. Fúkať bude prevažne severný vietor rýchlosťou do 8 km za hodinu. Najväčšia pravdepodobnosť výskytu prehánok bude zajtra na horách. Od nadmorskej výšky 1600 metrov budú prehánky snehové, v nižších polohách dažďové. Teplota sa bude v nadmorskej výške 1500 metrov pohybovať okolo 5 stupňov. Fúkať bude prevažne severný vietor s rýchlosťou do 25 km za hodinu. V záveterných údoliach to bude len slabý vietor. V ďalších dňoch môžeme očakávať vzostup hranice sneženia. Biopredpoveď zostáva na trojke a to je mierna záťaž a tlak vzduchu bude zajtra stúpať. V stredu bude obloha na viacerých miestach pod mrakom a môže aj slabo sprchnúť. Vo štvrtok sa slabé prehánky vyskytnú iba ojedinele na horách. V piatok pribudne oblačnosť od juhovýchodu a dážď a prehánky sa vyskytnú najmä na východe Slovenska. Ale počas soboty sa prechodne rozšíria na celé naše územie. Čo sa týka teplôt, tak tie pôjdu pomaly smerom nahor, pričom od štvrtka je predpoklad, že v južných okresoch teplota vystúpi až nad 20 stupňov. Treba si ale dávať pozor na nízke ranné teploty, a to hlavne v stredu, kedy teplota poklesne na 10 až 1 stupeň, v horských dolinách, najmä na Orave, to bude aj pod bodom mrazu. A na záver sa pozrime do tepla. Kanárske ostrovy budú naďalej slnečné s teplotou okolo 30 stupňov, voda dosahuje teplotu 24 stupňov. V Španielsku už zajtrajšie počasie nebude také ideálne, pretože sa môžu tvoriť prehánky a búrky. Teplota vystúpi na 26 až 29 stupňov a more má pri pobreží 25 až 27 stupňov. V Egypte pokračujú horúčavy, takže zajtra tam slnko zohreje vzduch na 38 stupňov a Červené more je zohriaté na 29 až 30 stupňov. Pekné počasie na neskorú dovolenku ponúka ešte stále aj Turecko, kde má byť slnečno s teplotou až do 38 stupňov, more dosahuje 27 až 29 stupňov. Pekne bude zajtra aj v Chorvátsku, kde sa bude teplota pohybovať od 25 do 28 stupňov a Jadranské more má teplotu 24 až 27 stupňov. Prehánky a búrky sa nevyhnú zajtra ani Karibskej oblasti a napríklad v Havane vystúpi teplota na 32 stupňov. Voda má teplotu zhruba 28 až 31 stupňov. Na Bali bude zajtrajší deň prevažne polooblačný s teplotou 32 stupňov a voda má teplotu 29 stupňov. Tak to je z dnešnej predpovede počasia všetko. Na Markíze vás čaká ďalšia časť obľúbeného seriálu Búrlivé víno a po ňom sa pôjdeme pozrieť na život na farme. Tak prežite ešte pekný večer a dovidenia.